Víno je vždy produkt, ktorý stále prekvapí. V každom ročníku je to niečo úplne iné. Čo mňa zatiaľ najviac teší je samozrejme moja dcéra nová, tretia. To už sme sa tešili od polovice mája. To je pre mňa teraz taký najväčší moment v tomto roku. A potom, čo sa práce týka, určite úspech našich vín. Podarilo sa nám získať na Prague Wine Trophy zatiaľ po 2 kolách súťažných, kde sa súťaží v jednotlivých kolách, prvenstvo spomedzi všetkých slovenských vinárstiev, kde sme so ziskom 8 medailí a zatiaľ budeme tráviť prázdniny na prvom mieste. To ma veľmi teší, lebo je to veľmi zaujímavá medzinárodná súťaž, kde sa hodnotia vína paralelne v 2 komisiách, čiže je tam aj vysoká objektivita hodnotenia. No a na druhej strane je to asi pre nás momentálne najväčší úspech, a to je zisk šampióna červených vín na súťaži v Českej republike medzinárodnej pod patronátom OIV, na súťaži Oenoforum, kde práve Merlot získal šampióna totálneho a Zuzkin Pinot tiež v našej rade Limited získal víťaza kategórie červených vín. Tak to bol pre nás obrovský úspech, lebo mať zo 17 možných kategórií 2 víťazstvá zo Slovenska, z toho 10 celkovo išlo na Slovensko, takže z 10 2 sú naše, tie najhodnotnejšie a jedno úplne, že najvyššie, a to je práve zisk šampióna celej súťaže v červených vínach. Tak z toho som sa nesmierne tešil, no a hneď zápäti za tým veľký úspech opäť našeho Merlotu, čiže Petit Merle, víno voláme Petit Merle, je to jeho synonymum. Prišli skore jarné mrazy. Prišli tak, že po veľmi teplej zime, kde ten vín veľmi rýchlo začal rašiť, prišli tie mrazy veľmi skoro, v mesiaci apríli väčšinou chodia tie klasické jarné mrazy niekedy na začiatku mája alebo v polovici mája. Takže teraz tým, že už ten vinohrad príliš rýchlo rašil, bol vypučaný, boli prírastky niekde od 5 do 15 cm, už mladé výhony a prišli dosť nízke nočné teploty, tak nám práve na Honte, kde máme vysadené naše vinice, zmrzla plocha skoro na 90%. Rad vín Limited vznikol len vďaka Zuzkimu Pinotu, lebo to víno bolo pre mňa jedinečné od začiatku. Tým, že to bolo špičkové hrozno z Čajkova, z vulkanickej pôdy, bola to pre mňa taká výzva urobiť niečo nové. Nebol to región, ktorý nám bol až taký možno blízky. No a výborné hrozno od výborných ľudí, od Muraňovcov z Čajkova, a potom to víno má neskutočné parametre, ten bobulový výber, čiže vysoká cukurnatosť hrozna, krásne prezreté hrozno, až jemne zosušené, zhrozienkovatené. Janko Cimra zasa, ktorý mi robí dizajn, to veľmi pekne ozvláštnil a máme to Limited urobené ako Limit a Ed s bodkou ako Edit, vydal, vinárstvo vydalo, čiže má to aj nejakú svoju myšlienku a sa mi to veľmi páčilo. No a odlišia to ľudia na trhu jednoducho, tá etiketa je v úplne inej samostatnej farebnosti, je strieborná. Dominantou je opäť úponka viničová, ktorá sa nachádza aj na iných etiketách, ale tu je tá farebnosť práve strieborná a vždy každé jedno víno dostáva svoju vlastnú farebnosť, záklopky, ktorá je komplet cínová. Tak práve tento Pinot Gris sme dozmerali už relatívne s vysokou cukurnatosťou, 24 kg cukru na 100 litrov muštu. No a som sa rozhodol, aby tam nebol príliš vysoký alkohol, že tam zastavíme kvasenie a urobíme z toho prírodne sladké víno. Vždy tých sladkých vín mávam jedno, maximálne 2. A práve tento Pinot Gris od začiatku, ako sme zozberali hrozno, bolo veľmi teplo, presypali sme bedne suchým ľadom, aby to hrozno sa nám nezohrialo. Nie sú to už len biele a ružové vína slovenské, ktoré sú svetové, ale už aj červené vína vďaka meniacej sa klíme, vďaka tomu, že sa u nás otepluje, vďaka tomu, že dnes Francúzi riešia problémy s tým, čo bude v Bordeaux o 50 rokov, a preto dnes sadia vinice vo Veľkej Británii, kupujú pozemky v Maďarsku a sadia vinice všade smerom k nám. Čiže my dnes máme tu jedinečnú možnosť využiť naše podmienky, našu perfektnú klímu, ktorá dnes je síce nie príliš vyrovnaná, ale stále je mierna, stále je veľmi dobrá na výrobu našich vín, či už bielých, rúžových, ale aj červených. Treba na to zvoliť správne odrody a treba tomu povedať, nebojte sa kupovať aj slovenské červené vína. Tešíme sa na našich návštevníkov, či už u nás v Šenkviciach na bývalej šľachtovskej stanici, v našej novootvorenej predajni alebo vo všetkých dobrých slovenských vinotékach.